Nachádzame sa kúsok od veľkého mesta. Tam v pozadí vidno svetla, všade auta behajú a ja si to idem pozrieť tuto z hora. On išiel hen tam hore, na ten druhý stožiar, ja idem na tento. Je veľmi chladno, fakt veľmi chladno a hore, určite bude hore fúkať, veľmi bude hore fúkať. Som zvedavý, ide robiť aj nejakú fotku toho výhľadu? Bude to fajn. Fú, ale ruky mi už dosť oziabajú, je tu chladno. Nedá sa povedať, že by bolo teplo, je asi -2. No. Čo to tak hučí? To je divné. Jasné, tohto sa ideálne nedotýkať. Akási skrinka. Ale takto hučí? To je divné. Pletivo úplne kaput. Že by ten plot nejako držal, to ani nie. Čo tam svieti z hora? Ja tam ešte nie som. Systém pre bezpečný výstup. Šípky. Mňam. Šípky zarastené. Dobre, poďme hore. Cestou sem sme išli aj okolo nejakých chát, takže ľudia sú tu fakt blízko. Fúha, toto máme zatvorené, ale... Dokonca som ešte aj z opačnej strany. OK. Tak čo? Aha. Ako tak zatvorené. Darmo tu robia klietku, aby človek nevyšiel, keď potom nedajú zámok, že jo? Ale tak komu by sa chcelo nosiť 356 000 rôznych kľúčov od všetkých stožiarov. Najjednoduchšie je to proste nezavrieť. Tak to vždy aj bude. OK. Vzhúru výhľad sa nám pekne otvára. To bude super. Aj hviezdy je dokonca vidieť. Wow. Konečne není tá hmla. Dobre, tu začalo fúkať. Ešte mám pred sebou tak polovicu. Výhľad mega dobrý. Tak toto hej. Toto bude krása. Som hore. (18:43). Haló? Dobre, tak najprv na mňa zablikaj ty a potom ja na teba. Ja na teba zasvietím, nech ťa vidím a ty len blikaj, jo? Vyzerá, že ten vietor už aj prestal. Neviem síce na čo robili jeden stožiar vedľa druhého, ale to je asi robené pre nás dvoch. Aby sme sa nemuseli tlačiť na jednom, tak máme dva. Tam čo si horí. Tam niekto je. Tam má niekto. Asi nejakí chalani tam majú domček. A robia si tam ohník. Tak to je zaujímavé. Mne sa aj zdalo, že kto si na mňa pískal.
mám pred sebou túto bránečku, ktorá je na pohodu. Nezabudnúť na tento elektrický kábel. To som zvedavý, či on je ešte hore, alebo už tiež akurát, no určite už tiež zišiel. Už sa mi tuším zdá, že ho vidím pred sebou. To my už sa poznáme dlho, my máme dobre takéto veci načasované. Že sa stretneme presne v strede. Aha, hen je už dole, no. Ako som aj hovoril, už ide. Tiež som čo si počul také, že... Ja som si to teraz všimol inak. Ale až teraz. Ty si to odkiaľ videl? Však z vrchu. Ten oheň, že?